Tak, do začiatku sme ťahali nohy, trošku dlhšie sme sa rozbiehali, si myslím, aspoň teda ja osobne. Ale dôležité víťazstvo pred ligou, sme radi za to, že sa doma vyhralo, že ľudia prišli, pozbudzovali fantasticky, no a sme radi za túto výhru. Neboli zlí, mali dneska veľa šancí, vďaka Nechvimu sme to aj uhrali, mal tam výborné zákroky. Ale nemyslím si, že to bol najlepší super, proti ktorému sme hrali doteraz. Hrajete v obrané dvojici s Lubomírem Štachem, malý, velký, jak jste se s ním sehrál? Tak myslím, že se to pomaličky zlepšuje, že on už byl zvyknutý na to, co se tu, aký systém se tu hrá, já se snažím přizpůsobit a trošku dlhšie mi to trvá, ale doufám, že to přijde. Mali výborné zápasy vonku, co jsme byli aj vo Švajčiarsku, aj s tým Ingolštátom. Také zápasy nás čekají v lige a jsme viděli, že vieme hrať. Aj so silnými supermi vieme vyhrať, tak dúfam, že sa to prenesie do ligy, no a treba pokračovať v nastolenom tempe. Áno, áno, Znojmo je fantastické, sú tu super fanúšikovia, krásne mesto, takže ja som zatiaľ veľmi spokojný a dúfam, že sa mi bude aj na lade dariť a bude to úspešná sezóna.